tom prvom som si nebola istá tou odpovedou, ale, ale hlavne som chcela odpovedať na to druhé, že či to dobro má robiť kompromis so zlom, tak nie, samozrejme, že nie. Ako ešte? Že či to dobro má robiť kompromis so zlom, samozrejme, že nie. Môžem vás urobiť veľmi... Hej. Vieš, ako dobre, tak teda ďakujem, teda oficiálne čas teda ukončujem a teraz je voľná debata. Dobre, ďakujem, ja, ďakujem pekne. Ja som... Ešte... Miloško, poslovejte. Miloško, prosím sa, tie materiály, čo ste vypracovali, čo to máš na stôli, je niekde to teda k dispozícii? To sú poznámky 45-ročného žitia. Koľko 10 ročného štúdia. No dobre, ale...